Vítajte u nového videa, dnes bude ďalšie Star Wars vysvetľovacie video. Dnes tu máme otázku, ako to, že Darth Vader nikdy nenašiel obývaná na Tatooine. Tatooine sa javí ako očividná možnosť práve pre obývaná, a tak prečo ho Imperium alebo Vader nenašli, na to sa pozrieme v tomto videu a aj tu poviem, ako by sa to mohlo napojiť na seriál Obi-Wan Kenobi. Ale predtým začneme ročajte like na toto video, poprvý rád odberám zvončok a vám uniklo aj ďalšie Star Wars videá, no a my môžeme začať. No v prvom rade si musíme povedať, prečo vôbec Imperium na Tatooine bolo. To je kvôli tomu, že Tatooine bol hlavne kontrolovaný hatmi a Imperium nemalo dôvod Tatooine nejako okupovať alebo tam byť, lebo pre nich tam neboli potrebné veci. Mali dôležitejšie planéty. No Vader sa prešiel na Tatooine až po epizóde 4 a Imperium s Jabom spolupracoval nejakú tú dobu. No čiže Imperium v čase, kedy tam bol Obi-Wan, nemalo potrebu ísť na Tatooine. Teda až na seriál Kenobi, pretože z traileru a fotiek sme sa dozvedeli, že inkvizitori sa dostanú na planétu. Ale to nemusí byť priamo kvôli obi -Wanovi. Ja si myslím, myslím, že ich tam dostane nejaký iný Jedi, ktorý ich tam omylom naláka na Obivana. Dobre, tak to by sme mali, no ale prečo Vader nevycítil Obivanovú prítomnosť na Tatooine pomocou sily? No Obivan veľmi sil nepoužíval v takom množstve, aby Vader alebo Palpatine cítili narušenie sily. Obivan sa snažil odrezať o to, že je Jedi a párkrát použil sil v jeho vyhnanstve, ale nebolo to veľmi často. A keď bojoval, tak väčšinu času ani nepoužíval silu. No a užívateľ sily nevie len tak vycítiť niekoho cez galaxiu, ako sa mu len tak zachce. A ten rok po epizóde 3 skúšala takto nejako vycítiť niekoho pomocou sily, ale nikoho nevycítila, ani Anakina, ani obyvana, Čiže toto ukazuje, prečo Vader len tak pomocou sily nedokázal vypatrať obývaná. No a máme tu poslednú otázku k tejto téme. Prečo Vader nešiel na Tatooine? Veď mohlo mu to prísť dosť očividné a prečo to tam nešiel pozrieť? No Tatooine Vaderovi pripomína kopu zlých spomenok z minulosti, no a Tatooine by práve nechcel veľmi navštíviť. Keď si Vader chcel postaviť jeho pevnosť, ktorú mal práve neskôr na Mustafare a videli z sme v Rogue One aj v komiksoch, no tak mu Palpatine práve navrhol planetu Tatooine, ale Vader to zamietol. No a predstavte si, že by práve Vader si vybral Tatooine a tam by mal jeho hrad, to je podľa mňa zmenilo kompletne všetko. No ale s tým Imperium ani Vader nemali dôvod proste ísť na ten Tatooine a k tomu obyvateľ sa schovával jak najlepšie mohol, zmenil si meno na Ben, aby nebol nápadný. No a tu máme tak dôvod, prečo Vader nikdy nenašiel na Tatooine. Možno to nejako navieže serial Kenobi, kedy možno obyvateľ nejako nafinguje jeho smrť pred Vaderom, pretože možno k tomu naznačoval nejako ten dialog zo so Star Wars Rebels. Lost Jedi. Such as Kenobi. Perhaps. Možno si bude Vader s Palpatinom nejakú dobu myslieť, že Obi-Wan je mŕtvy a nebudú ho tak nejako aktivne hľadať a to bude časočne tiež dôvod, prečo sa nikdy nedostali na Tatooine a nenašli tam tak obývaná. No a toto by bolo všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo, dajte like a ak nenapíšte, čo by sa vám zlepšilo, poporúčam všetký odber. Ďakujem vám za podporu no a my sa uvidíme na budúce ani vás práca sila.